Tak toto je moje hamičko, ktoré je napájané cez Profibus, teda MPI u mňa, v mojom prípade, pretože mám tento prevodník čínsky z AliExpressu a mám to napojené všetko na MPI. To je moja 300, ktorú som si takto nakabloval na takéto konektory a označil som každé vstupy, výstupy. A aby sa mi to lepšie aj testovalo na moje 1500, keď sa to lepšie zapojí. Tu sú teraz tlačítka, oni sú nastavené, to PLCčko máme nastavené na nejaké tie tlačítka, ale to je iba tak pre nejaké tie informácie, čo mi tu bude zobrazovať. Toto je môj program v hamičku. Tu hore mi ukazuje spustené ventilátory, ktoré sú tu časovač, tu si nastavím časovač zopnutého, keď stlačím si ventilátory v technickej miestnosti, tak sa mi tu spustí čas, ktorý bude ubúdať. Takisto si tu môžem zmeniť na, dajme tomu 20 sekúnd, ale mi spustí na 20 sekúnd ventilátor v technickej miestnosti. Takisto sa mi dajú ventilátory nastavovať v špajzi, v pračovni špajzi, vecku, kúpeľka, druhá kúpeľňa, spálňa, šatník a potom mám aj nastavené na schody. Ďalej, čo tu mám, si tu môžem nastaviť, spustiť v podstate všetky ventilátory v dome jedným stlačením a môžem si tu nastaviť čas, aký majú byť spustené. Spustím ventilátory v dome, ventilátory v dome sa mi spustili. Vypnem, vypol sa mi, si nastavím čas, tu si nastavujem čas zopnutia, keď prídem napríklad do špajze, alebo tak sa mi spustí tak na tých 30, po 30 sekundách, ak je spustený, ak je zopnutý spínač na svetle, tak po 30 sekundách sa spustí ventilátor. Ak zhasnem, vypnem spínač, tak 120 sekúnd bude zopnutý. Tu môžeme momentálne zmeniť na 3 sekundy a zopnuté dáme 10 sekúnd. Teraz sa mi to pomenilo. Toto tu mám nastavené. Tu si môžem zmeniť čas. Je to čas v podstate k automatickom režime. Nastavím si každý deň, aby sa mi zopli všetky ventilátory. V OB10 tu mám nastavený, spravený program tak, že sa mi spustí celá OB10 v určitý čas, v určitú hodinu, ktorú si nastavím. A dal som si tu čas napríklad 300 sekúnd a tie ventilátory budú nastavené na 300 sekúnd. Každý deň mi spustí všetky ventilátory v dome na tých 300 sekúnd, alebo si tam dám viacej alebo menej, nejaké také odvetranie domu. Tu mi ukazuje počet cyklov, počet 24 hodinových intervalov, ako sa mi často bude tá OB10 spúšťať, čiže dajme tomu, keď sa mi spustí už druhý deň, tak tu bude dvojka, že druhýkrát bolo spustené. Tu som si dal len takú informáciu na zopnutie signálu senzoru, teda na podeste, na schodisku, mi tu bude počítať, tu si môžeme aj reštartovať, resetovať a tu je počet reštartov, kedy sa mi PLCčko vypne a zapne späť celé. Tak môžem napríklad dať ventilátor technickej miestnosti. Keď som stlačil vypínač, tak sa mi spustilo po 3 sekundách, mám na 3 sekundy, na 4, na 3 sekundy, sa mi spustil ventilátor a po 10 sekundách sa mi vypne ventilátor. Tu mám program v Step 7, kde som to napísal a napríklad dám si ventilátor pračoveň. Ak stlačím ventilátor pračoveň, po 3 sekundách sa spustí a ventilátor pračovne sa mi spustil. Vypnem tlačítko a po 10 sekundách sa mi vypne. Mám to nastavené na všetky, v záchode ventilátor.
Všade, kde som si dal ventilátory. V podstate som bol iba obmedzený 16 vstupmi a 16 výstupmi. Takže tak som využil tú kartu. Tu mám pračoveň. Spustíme si pračoveň tlačítkom. Hamičkom. Ako náhle spustím si ventilátor v pračovni cez hamičko, tak sa mi spustí automaticky ventilátor v pračovni. Tu mi ukazuje 10 minútový interval. Vypnem ho, automaticky ho vypne. To, že resetnem ho, vypne mi tento časovač po 10 minútach. Ak si tu zmením, dáme tomu na 10 sekúnd. 10 sekúnd. Automaticky, keď spustím, tak sa mi to dá na 10 sekúnd. Ventilátor pračovne bude spustený iba 10 sekúnd. To som iba tak pre ukážku dal, lebo 10 sekúnd to by bolo také nereálne, také zbytočné púšťať. Dobre. Tu mám schodisko nastavené, že ako náhle príde na jeden schod, spustia sa mi ledky. Teraz mám spustený tento senzor a tieto ledky sú zopnuté, pretože to je nastavené v tomto. A ako prepnem náhle, tak sa mi spustil tento senzor a ledky sú zopnuté tieto. Mám to tiež aj tu, automaticky mi to po pár sekundách vypne tú ledku, teda ten senzor. Spustím, tamto sa spustí časovač, ktorý to potom vypne tú celú ledku, ten senzor. Ďalej tu mám, ako spustím tlačítkom, mám to nastavené na 3 sekundy teraz. Po 3 sekundách sa prejde signál a spustí sa mi tento časovač, kde bude spustené teraz, čo som nastavil v hamičku. Ako náhle to je technická miestnosť, v technickej miestnosti máme, takže dám si to, dajme tomu 9 sekúnd. Automaticky mi to zmenilo na 9 sekúnd. Tento výstup môžeme zmeniť, dajme tomu, z 10 sekúnd na 190 sekúnd. Tak mi to automaticky prepočítalo na 3 minúty a 10 sekúnd. Ale môžeme tu dať zatiaľ 10 sekúnd. A tu dáme 3 sekundy. Tak a pri spustení tlačítka spínača po 3 sekundách sa spustí časovač a keď sa odíde, dáme tomu, z tej technickej miestnosti, tak sa spustí časovač, ktorý potom vypne ten ventilátor. Tak. A to isté je ukázané tu. Časovač sa zapne, spustil sa ventilátor. To je presne to. Odídem z technickej miestnosti, zhasnem, tak sa spustí tento časovač, ktorý to vypne. Presne ako tu, tak aj tu. Toto, čo som ukazoval, automatické spustenie, to som si spravil v OB10. V OB10 som to musel napísať v STL-ku, pretože sa mi v laderi absolútne nedalo. Tak som si napísal iba takto jednoducho to zapínanie toho obečka. V obečku sa spustí v podstate, keď sa spustí ten denný cyklus, najmä tomu na 18 hodinu, tak sa mi spustí, zopne sa mi tento marker 0.0 a ten mám
FBčko, kde sú FBčka? Tu je FB jednotka. Takže FB 4 a v FB 4 poď hore. Tu mám spravené takto. Spustí sa mi OB 10. Automaticky sa spustí tento časovač. Tu sú tie ventilátory v dome. Tam sa mi zopne v FC jednotke. Tu je. Všetky ventilátory v dome a všetky ventilátory v dome mi spustí. Pračoveň je tu. 1, 0, to je tu. Tu je pračoveň z tých ventilátorov v dome. Dobre. Tak tu je to. Tu si nastavujem ten časovač, tých 300 sekúnd. A to tu mám už iba ten počet zopnutí nastavený. No a nastavuje sa to v hardware. Time of day. Tu. Mám to nastavené na 18 hodín. Môžem to nastaviť na minútu. Tam OK. Uložím. Dáme si priestor skontrolovať, ale malo by to byť na 2. Tak, CPUčky na 2, OK. Dobre. Tak. Reštartneme. Tak, našiel som problém, prečo mi to nešlo. Nemal som nastavený set time of day. Nebolo to zosynchronizované. To bolo prvé. Lebo keď som tam dal iný čas, tak mi to nechcelo spustiť. To bolo prvé. A druhé, čo bolo podľa mňa najhlavnejší dôvod, bolo to, že FBčko som nemal nastavené tak, ako som si ho naprogramovaný tak, ako som mal podľa HMIčka. Pretože tento network som tam vôbec nemal. Takisto tento čítač som tam tiež nemal. Tak som to musel popridávať. Ani zapínanie, no nemal som reset tých cyklov, nemal som ďalšie počítadlo schodišťa, preto mi to aj v tomto HMIčku trošku takto blblo. Takže teraz to už mám. A ešte sa mi vybil aj telefón, takže som musel čakať, kým sa mi trošku nabije. No. Technická. Dal som to na 10 sekúnd. Že iba na 10 sekúnd sa spustia ventilátory. To je ten každý cyklus, čo si nastavím na 24 hodinový interval. Že po 24 hodín, napríklad o 6 večer mi vždy spustí všetky ventilátory. A ventilátory sa spustili na 10 sekúnd. A to mi to aj odpočítava. Ventilátory sa vypli. Tu je počítadlo, koľkokrát sa mi to už zoplo. To môžeme reštartovať. HMIčko som si musel naprogramovať v TIA portáli. Takto. MPI, dal som si ho na adresu 1 a tu mám screens, technická, tu sú v podstate tieto moje screeny, ktoré mám
obrazovky. Všetky. V TIA portále je to krajšie, pretože tu lepšie človek to označí. Kde to u tohto, tu je písané iba OB jednotka, FB jednotka, FC2, DBčko, čiže sa to takto nezobrazuje. A keď to spustím online, tak mi tu neukáže popisky, ktoré tu mám. Popisky mi ukáže len vtedy, keď to mám už uložený program a mám to v tejto symbolickej tabulke všetko popísané. Len vtedy, no. Dobre. To je to automatické spustenie. Po ukončení to resetne. No, keď sa to spustí, hneď automaticky resetne mi ten marker v OB10, ktorý mám, ktorý sa tam uložil. Lebo keby som to nedal, tak by to bolo stále zapnuté. A tým pádom by ten cyklus vôbec nešiel. A tak týmto markerom to pekne resetnem hneď tú OB10. Však môžem to... Super. Môžem to ukázať. 9 sekúnd. Spustí sa, zopne marker 0.0 a tu ho hneď resetne. A tu je už resetnutý. Čiže v momente hneď ho resetne. Ale pekne prešlo komplet všetkými cyklami.